Patrí medzi tých ľudí, ktorí sa iba nedávno prebudili do klimatickej reality. A nakoľko to prebudenie bolo celkom svieže, rozhodli sme sa spolu s manželom, že urobíme nejaký krátky dokument pre ľudí o aktuálnom stave klímy, o tom, čo treba robiť, čo zase robiť netreba. Má to byť taký dokumentík pre tých, ktorí, dajme tomu, sa tejto téme nevenujú 10 rokov, ale v podstate potrebujú taký rýchlo kurz. A v rámci prípravy tohto dokumentu sme sa stretli s veľmi zaujímavými ľuďmi, ktorí boli veľmi ochotní sa stretnúť, pretože sa týmto témam venujú už dlho a tešia sa každému novému náčencovi. Takže sme sa stretli s klimatológom, s režisérmi. No proste bude to, myslím si, že veľmi zaujímavé na počúvanie. V rámci toho hľadania sme narazili opätovne na projekt, ktorý poznáme, ale vlastne pochopili sme hlbšie jeho ideu a tento projekt sa volá Tvorivá spoločnosť. V podstate také rýchle zhrnutie toho, o čo sa jedná. Aspoň to, ako ja tento projekt chápem. S kýmkoľvek sme sa rozprávali na tému akejkoľvek krízy, ktorá sa v túto chvíľu deje na svete, tak sme sa vlastne dostávali k spotrebiteľskému systému, dostávali sme sa k medziľudským vzťahom a dostávali sme sa k nutnosti, aby ľudia našli spoločnú reč. A v tomto je vlastne veľmi zaujímavý tento projekt Tvorivá spoločnosť, pretože títo ľudia, ktorí za týmto projektom od začiatku nejakým spôsobom stoja, tak sú to ľudia, ktorí pochopili tento veľký problém, tieto bariéry v našich hlavách, ktoré nám bránia nachádzať spoločnú reč. A vlastne išli na to veľmi zaujímavo a veľmi postupne, veľmi inšpirujúco. Najprv si vlastne urobili spoločnú konferenciu na náboženskú tému. Vlastne stretli sa tam zástupcovia z rozličných náboženstiev a vlastne hľadali tie zrná pravdy, tie jednotiace aspekty v jednotlivých náboženstvách, kde sa vlastne ako ľudia ľudsky môžu stretnúť a v podstate po, ja neviem koľkých 8 hodinách, koľko mala tá konferencia, vlastne sa všetci zhodli na tom, že nech to voláme kresťanstvo, islám, hinduizmus, buddhizmus, sme ľudia a že vlastne ten vzťah k tomu Bohu môžeme mať ako keby jednotný. A keď vlastne sa im podarilo preklenúť tieto bariéry ako náboženstvo, farba pleti, rozličné politické systémy, z ktorých títo ľudia pochádzajú alebo v ktoré veria, tak vlastne prišli do bodu, že začali hľadať, začali sa dotazovať ľudí okolo seba, ako by ľudia chceli žiť. A tým, že to nie je lokálny projekt, ale je to globálny projekt, stretávali sa ľudia zo 140 krajín sveta, čo je celkom slušné číslo, tak vlastne v týchto jednotlivých častiach Zeme sa vlastne pýtali, ako chceme žiť. A vzýšli z toho veľmi zaujímavé ankety, kde vlastne ľudia hovorili o svojich potrebách, o tom, čo ich v spoločnosti chýba, a v čom by vlastne tá spoločnosť toho človeka jednotlivca mala podporiť a podobne. A vlastne vytvorili nejaké osnovy, ako by takáto spoločnosť mala vyzerať. A tým, že v túto chvíľu vlastne ten aspekt klímy zohráva veľmi dôležitú úlohu a potrebujeme, čo si vlastne uvedomujú aj ľudia naozaj pracujúci v oblasti klimatológie, potrebujeme začať konať veľmi rýchlo a začať hľadať tú spoločnú reč veľmi rýchlo, tak je to naozaj výborný projekt, pretože títo ľudia už prešli určitú cestu a odpracovali tie prvotné bariéry, ktoré nás ako ľudia rozdeľujú. A ako každý projekt, aj projekt Tvorivá spoločnosť má svoje kritické číslo, ktoré potrebuje dosiahnuť, aby ten projekt sa stal, povedzme, živým. A
preto vlastne tu dnes sedím a vás oslovujem, pretože som v rámci toho zistila, že ďalšia konferencia sa bude konať 4. decembra, začiatok o 16. hodine, bude sa dať pozerať z tepla domova online a vlastne na tejto konferencii sa opäť stretnú ľudia z celého sveta, bude sa tlmočiť do 100 jazykov a vystúpia na ne rozliční odborníci z rozličných odvetví, ktorí budú pomenovávať rôzne krízy, v ktorých túto chvíľu ako ľudstvo sa nachádzame. A v rámci toho, čo som zistila, považujem za veľmi dôležité, aby sme sa ako ľudia k tejto konferencii pokúsili pripojiť a tak nejak sami zistili, či ako ľudia dokážeme nájsť spoločnú reč, či sa vieme vlastne pridať a hľadať spoločné riešenia a vytvoriť proste lepší svet.